buzerant, tak mám hrožové. A ty máš modrý, lebo si chlap, chápeš? A ma nepustá. Pustia ťa, že tu prelezeš plod, máš chytiť. Tam kokot SBSR vyleze, tak mu povieš, že jebali kokot, trátil si chytnú tú hlavu, kopočko na hlavu si kokot a dáš mu, ne? Čau! Čau, bracho! Bohatý a... Kde si bol, prosím ťa? Nenatáčaj kokotiny? Ešte povedz. Jak sa natáča, lebo natáča tu 5 minút. Homosexuál vyjebaný, čau! Tak už natáča. No, je tu. Koho by si strašný kokot? Tak záparku... Ne, som najebaný. Počkaj, ja ti niekoho dám, on ti vysvetlí cestu. Povedz mi niečo. Prosím ťa, si pri tuneli už. A nič o mojich prstiach nehovor, prosím. Prosím ťa, Ne. také krásne prsia. Nie na Čo to. sa ma bojíš? Lebo ťa potom nevidím celého. Pozri, počkaj mi to. Ne. Počkaj. No. Pozri. Ne, kokot. Ježiš, tie cetky. Jaj. Sa stane hambičak. Nehambím, ale ty si na začne, potom ťa nevidím, Malé vieš? prsia sú úplne fajn. Ja kebyže mám, ja mám tak veľké, víš, jo. No, ty máš dosť veľké, no, poď. Nevadí, ale ja som rád, lebo ja sa s nimi hrám, vieš. A kebyže mám také mega... Miluješ tvoje cecky, sú jak 2 koláče? Jak 2 koláče, aha, pozri. Dobre. Ne, pič! Aha. Aj, Čo máš také tvrdé? Čak kráča si, kokos, ne, rýchlo. Ale to bolo nejaké moc Dobre, tvrdé, ne? ježe na to. Dobre, jak sa zastavuje toto točenie? Ty sa necháš, ne? Bratranec. Batka, povedz niečo, poď. Držte prosím, ale hej. Ona je moja... Ty robíš taxikára, že? A za koho? Ježiš, chlapci. Dobre, jebaj. Kde je oné, nebud najebaný na koncerte? Jasné. A môžeš volať na stole? Ne, piči, nechajte ma už. 18, to si napíš a vypýtaj si sedmičku, keď tak. To som ja. To dá takto? 7, jasné. Ešte 18. 18. To. Tam sa kúkni do Palo, kufra, ja prosím mám... ťa, jak sa toto vypína? Ale koľko je sadzba? Ja tu mám zamknuté, počkaj. Nástupné je